Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu vám vysvetlím, akým spôsobom vypočítame povrch kvádra. Keby ťa zaujímalo iné teleso, v tomto videu som vysvetlil, ako vypočítame povrch kocky. Už aj z toho názvu povrch viete, že budeme počítať ako keby obsah hranice, čiže koľko centimetrov štvorcových, decimetrov štvorcových a tak ďalej nejakého materiálu by som potreboval na to, aby som jednoducho takýto kváder vytvoril. To znamená, že teraz nebudeme nalievať dovnútra, do toho kvádra, nebudeme počítať objem, ale budeme ako keby malovať na ten kváder a práve ma bude zaujímať, že koľko nejakých centimetrov štvorcových plochy potrebujem natrieť, aby som napríklad ten kváder zafarbil na červeno. Poďme si kváder najskôr nakresliť. Mohol by som si predstaviť nejaký takýto, ktorý by bol teda postavený. Na výšku viem, že kváder je nejaké také teleso, ktoré má nejakú dĺžku, šírku a výšku. Mohol by vyzerať zhruba nejako takto. Dĺžku môžeme označiť Ačkom, šírku Bčkom a výšku písmenkom C. Pokiaľ počítam povrch, tak povrch kocky bol S sa rovná, povrch kvádra bude takisto. Lenže vedel si, že kocka má 6 identických stien, tými stenami boli štvorce. Lenže pri kvádri tou stenou môže byť obdĺžnik. A dôležitá vec, pokiaľ dĺžka, šírka aj výška sú iné čísla, tak tie obdĺžniky predsa budú rovnaké, teda budú rozdielne, nie? Pretože keby som si zobral tieto dva rozmery AB, tak je to nejaký obdĺžnik, rozmer BC, takisto, ale zase je to iný. Takisto, ak by som si zobral túto prednú stenu, obdĺžnik s rozmermi AC, tak je predsa takisto iný. Lenže čo je dôležité? Tak táto spodná stena AB je tam predsa dvakrát, pretože hore máš úplne identickú stenu. Takže to mám prvú dvojicu. Ďalej, táto pravá s rozmermi B a C je predsa tu vpravo, ale predsa je aj vľavo. Hej? Takže takisto máme dve identické steny. A ešte mi predsa chýba predná, to znamená táto s rozmermi AC, ktorá je zase aj vzadu s takými istými rozmermi AC. Takže keď budem chcieť počítať povrch kvádra, tak ja musím zistiť obsah tohoto spodného obdĺžnika. Ten vypočítam veľmi jednoducho zo vzorčeka A krát B. Plus musím pripočítať obsah tejto pravej steny, to znamená B krát C. A plus musím pripočítať obsah tejto prednej steny, to znamená A krát C. Celé to dám do zátvorky a pred zátvorku napíšem dvakrát. Prečo? Pretože táto stena AB spodná je tam dvakrát, lebo ju mám aj hore. Hej, ja si ju označím ako keby veľkým tlačeným Ačkom, aj tu mám veľké tlačené Ačko. Pravá s rozmermi B a C, tak tu mám takisto v tejto pravej bočnej stene, ja to označím takto, keďže to nevidíme, tu mám Bčko a predná, to je tento obdĺžnik, ktorý máme vpredu, to je Cčko a ten máme predsa aj vzadu, hej, mám tam každú tú stenu dvakrát. Takže takýmto spôsobom vieme vypočítať obsah samotného kvádra, respektíve povrch toho kvádra. Čiže koľko materiálu by som potreboval na vyrobenie niečoho to takéhoto. Prípadne niektorí vyučujúci tie ešte uvedú takýto vzorček ako dvakrát SP plus SPL, čo si pod tým predstavím. SP je obsah podstavy, čiže obsah podstavy. SPL je obsah plášťa. Áno, to znamená, toto by bol obsah podstavy. Ja to napíšem takto. Podstava by bolo v našom prípade iba to veľké tlačené Ačko, jedna, druhá, a plášť by bolo to, čo by bolo okolo toho natiahnuté. Hej? Pretože tento vzorček je zase výhodný vtedy, pokiaľ napríklad počítaš povrch toho kvádra, že nechceš mať tento vrchný dekel, ako to tak ja volám. To znamená, že by si mal nejakú krabicu a bez tejto vrchnej steny, tak vtedy by si písal iba obsah podstavy plus obsah plášťa. V rámci tohoto vzorčeka vieš, že teda podstavu je teda obdĺžnik AB, tak by si mohol napísať napríklad niečo takéto, že dvakrát určite budeš brať pravú a ľavú bočnú stenu, čiže B krát C, budeš brať prednú a zadnú, čiže plus A krát C. No a k tomu by som pripočítal tú jednu podstavu. Túto vrchnú by som napríklad nebral do úvahy, čiže preto tu mám iba raz to A krát B, nemám to dvakrát ako túto v tejto zátvorke, čiže ja tento vzorček označím hviezdičkou, pretože pre nás je v podstate tento najdôležitejší.
Kde sa také úlohy riešia, alebo kde využívame, keď som spomínal obsah nejakej krabice a tak ďalej. Takže bude toho celkom dosť, vyriešime si zase aj veľké množstvo príkladíkov. Ja vám v tomto videu už iba poďakujem za pozornosť. Dávaj si veľký pozor na to, že opäť počítaš povrch, to znamená, nenalievaš dovnútra, ale počítaš plochu, ktorú potrebuješ napríklad vymalovať v rámci toho kvádra a tak ďalej. Vidíme sa zase v ďalších videách. Zatiaľ sa majte pekne. Ahojte.